Martinov sen, potajomky, aj keď má rád adventure motorky, ale sníva nad týmto. Toto je karbec, vidíš to? Toto je základ dvojtaktu, mať karbec. Čo je toto? Na čo sa pozráme teraz? 300 motocrossová beta, ktorá sa dá kúpiť za brutálne peniaze a sú tu asi top diely, čo sa vôbec dajú dať na motorku. Nepoznám motorku, ktorá má viac ladené diely, ani Yamaha, ani Honda, ani žiadna firma nerobí tak ladené diely z výroby jak beta na tejto motorke. Tu nemáš čo robiť na tom, to je všetko ladené. Absolutne máš špičkové komponenty, čo sa dá dať. Poviem tak, aby ste rozobral túto motorku a predali ju proste na diely, tak zarobíš to. Ale zarobíš to. Arrow koleno, Arrow výfuk. Všetko je lacné na tom. Arrow výfuk, Arrow koleno, one Excel grafiky, ladené všetko. Keihin karburátor, ladený podvozok, sax, koncept cartridge komplet. Ľubí sa mi, že je to také maličké. Frezované okuláre komplet, všetko je tu kvalitné, na túto motorku sa pozrieš a toto je na úrovni proste. Fakt, a toto tlačítko je tu kvalitné? To neviem, to je Čína. Ale pozerali sme teraz motorky a toto mi príde zatiaľ najkvalitnejšie všetkých motorí, čo som videl dneska. Brutál, no. Toto už naozaj. Sa prepadáva jak Honda. No jasné, ale meké to ináč, ty kokos. Neviem, či moc s motokrosovými tlmičmi to nemá moc spoločné ináč, či poviem. Akože dosť je to meké na to, že ten motocross to... A ešte som sa vie, či dočiahnem. No to hryti. Pozri, jak mám nohy. A to ešte som ešte stlačený na oných nastojane. To je strašne to vysoké, čo ti dáva. Na to, jak to z diaľky vyzerá byť malé, tak je to veľké, keď na tom sedíš. Čo ti dáva? Kokot, nádhera. Skúsim to ja. Poď, nádhera to je. Poriadne ma natoč. Diagnoza vrak. Pocit mám z toho, jak z našej bety, čo som mal. A jaký chceš mať z toho pocit? 300-ky, taký podobnú geometriu to má. Spojka laučka, jak vždy. Domino plyn. Kokos, jaká mašina. Super. Akože, hej no, klasická beta, akože strší to kvalitou. S týmto keby idem na zelenú, ty kokos, by ma to prekočilo, jak vždy. Viem si predstaviť na tomto sa vyblázniť. Počuj, ale na to, že to je motocross, to má veľmi ľahkú spojku. To je až prekvapivé. Však to má v podstate, to má endurový motor, iba to má väčšie trysky, karpeci a inú hlavu to má. Aha. Ináč je to ten istý motor. To mi zaujímavá motorka. To má 38 trysky, karburátory. Keby to je na značky... A ne, dobre to je, ty kokos, perfektné. Strašne je to dobre, pekné je to. No, za koľko? Za 7 000 sa to dá kúpiť? 7,5? Hej, za 7,5 cca, no. Za 7,5. Kokos. Do čistého offroadu. Kokos. Takže, extrémne je to pekné, ty kokos. Čo ti dáva? ten karbec, to je proste... Akože fakt neklamem ľudia, ale najkrajšia motorka, najkvalitnejšia, čo som teraz videl, a to fakt nezveličujem betu, len hovorím to, čo vidím. Naozaj, že... Ale ty si taký beta fan, ale... Nie som beta, ale že kokot pozri na to, že tu není nič nekvalitné na tej motorke. Tu nemáš nekvalitného dielu, vidíš tu niečo, čo by ošmedili? Pozri sa ešte poctivo Made in Italy veci. Deforce, karburátor, Keihin, proste všetko tu máš ladené. Nemáš tu ventilátor na klajčok, no. To ešte musíš kúpiť. A to ti netreba na čo? Tieto farby sa tu ľubia lúpať, to viem, na ramoch, ale pozri, ladenú peknú čiernu páčku tu máš. Toto už vylepšili nejak, no na tomto som si zvývil toho ruky, keď som to dával dole. Ale počkaj, to nemá plastovú konštrukciu. To má hovno, to má kovový hen. Normálne to má hliníkovú konštrukciu, žiadne plasty. Daj toto dole. Nemôžem to dať dole, že má tu nejaký talent. Ale nikto tu není. Nejde to. To je také sedadlo na toto. No nejde to dole, ale... Na bete býva problém, že tie plasty trošku neúplne sadnú jak toto do seba a potom sa ti proste zle zatvára. Oni majú také gumené plasty, ale hej. Zle sa ti zatvára sedanka. No neviem chlapci, či si miesto všetkých tých motorek, čo ja špekulujem, nekúpim dvojtak na Kde s tým budeš jazdiť? Ale dvojtak čistý na značkách endurový, ešte pojeme sa na nich pozrieť. Neviem kde, ale budem ísť tam. To je dôležité. To je dôležité pre mňa. Ale toto je brutál, toto je fakt, že... Neviem, nič ešte nakopávačku. No, môžeš si dorobiť, no. Poďme ešte pozrieť ten Alp. No, ešte pozrieť, neveci. Hej, toto je 350-ka nová, dvojtak. Čo je toto, hen? To je 350-ka dvojtak, chlapče, toto. A nejaký vyfučík, ty kokos. 350-ka dvojtak. Dobré, ale to je nejaký motár, ty kokos, hen? Hej, no. Čo ti dáva? 350-ka dvojtak, to neviem, nejakého šialeného Taliana zase napadlo hovadinu spraviť. Jak to musí byť aj dosť silné, ne? Ja neviem, asi hej. A to je nejaký motor, to má aj menší, ona.
To je dobre, ty To je možno na tie jazdy, čo tak driftujú, alebo čo? Áno. 100 kg to má. Tiež to má 38. Ty vole. Neviem, strašne táto Chlapče, toto musí mať tak 50 koní. táto beta značka je Na zadnom kolese. strašne nedocenená. 45 aspoň. Fakt nádhera, ty kokos. A tak docenená nie, Pozor, pozor, však pozor. sa kupuje a predáva, akože. Áno. Ale Martin, Alpa aj tak najviac ľudí zaujíma. Dobre, pojeme na ňo. Toto je to, čo väčšina ľudí je na to zvedavá. Nová Beta Alp X. To je nejaká cestná, alebo čo? Peso, čo je to peso? Ale to je suchá hmotnosť? 142 kg je hmotnosť. To zistíme, ale Čo to je pre Boha? 350 To motor. vyrábajú v Číne, podľa mňa toto. Toto už srší takou čínštinou, táto motorka. Dosť. Toto není beta, toto je vyrábané v Číne na 100%. Alebo niekde tam, lebo to Čo je tak... za katalizátor hento dole? Ja neviem. Prečo nemá ochranné tlmiče? Čo to je? Ja neviem. Akože toto je prísahám, že toto čistí Čínu. Dosť. No, akože sedačka je taká, že sa mi potopila, tlačí ma na kosti ma tlačí. Toto je čo tu, jen? Neviem, nejaký ovládač. Ale toto sú nejaké eco gripy podľa mňa, lebo to všade začínajú dávať také nechutné gripy. Neviem. Chlapče, ale veril by si, že tu vie sadnúť aj pasažér za teba? Hej? Má stupačky, jen? Teraz nemám tašku. Poď sa tam zmestí. Ale pozri na tento chladič, aký vysunutý. To je ako najhorší dizajn, čo som asi videl. A ja, aj tlmiče to má divné. Ako neviem, čo Beta týmto chce povedať, ale za toto by som sa hanbil na ich mieste. Jak môže niekto takýto chladič spraviť takto? Úplne na to sedím, ešte horšie na tracer, proste, aký by som pomaly dozadu bol takto vysunutý. Oni mali ostať pri... Máš aj zohnuté nohy na to. Oni mali ostať pri tých motorkách, lebo toto je fakt akože... Neviem. Ale tam je terénejší, ale ten má aj terénne gumy. Čo by si radšej bral, Hondu a 300 alebo toto? Vieš čo, asi Hondu, neviem. Asi Hondu. Takže toto je najlepšia motorka zatiaľ. No nie, toto má horšie riešené veci, Pozri vieš. sa, termostat. Alebo čo? Na čo toto je dobré? To je tak vysunuté tu celé, že toto čo tu je, nejaký airbox, nasávanie? Hej, no toto je tak všelijak zvláštne riešené. To prísahám, že toto robia v Číne, túto motorku. Určite, na 100%. To asi vyrába tá istá čínska značka, čo sme tam Hej. videli hentu. Toto nemá, to Beta nič nemá s týmto spoločné, podľa mňa. Oni to len zle navrhli ešte k tomu. Neviem, Tento nemá to vedľa ani není flex, lepší? nemá to nič. Ale pozri sa, toto má chránený chladič. To je lepšie, Potom aj. hen. Alp 4.0. Prečo to má gumené stupačky? Počúvaj, Mišo, keď si toto kúpiš, tak neviem, no, či budeš chodiť s nami v party, lebo Mišo, ty máš 190 cm a... To je neviem, no. strašné. To je tak zle nastavené, že mi pozri, púcham si ruky do týchto oných. Jak to takto mohol niekto nastaviť? Tak to je poloposilnuté, hen. Au! Na to. To je čist... Ja by som sa hanbil na Betinom mieste. A to vytrhnem z toho stojanu. A ty čo? Čo? To môžeš iba na Honde toto robiť. Ty ma dojebe nejaký Talian do... A najlepšie na tom ten blatník, pozri sa. Čo hovoril niečo po taliansky, že či žerem Že špagety? ti nedrbe. Hej? Že prečo na tom prepružuje, že to nie je na pruženie motorka, to je iba na jazde. Že sa bojíš, že sa Nesmieš tam... používať tlmiče. Možno sa bojíš, že to je oceánu, no. Je to príde, aký by zobrali nejakú masku z Betty a proste ju tam dali nejakú zo skladu, čo mali, alebo neviem. Aj? Počuť, to je jak triálka vlastne predu, teraz Áno. som si spomenul, to je jak moja triálka, na ktorú dali nejaký displej. Neviem, toto je asi najlepšia motorka zatiaľ, čo som videl. A ja. Škoda, lebo NT Betty sú fakt dobré, no. Ale ja sa to ani tomu Talianovi nepáči, preto ma zjebal. Mal, že to... Za to, že sa to zlomí tam struny na tom, keď to budem robiť. Ale je v nálade ten Talian, takže v pohode. Dobre. Klasické enduro. No ale zaujímavé, že iba jedna struna to je v tlmiči prednom. Jak z toho boli riť, nič tam nezlepšili, čo sa týka sedanky. No neviem. Není tu nič menené, akurát tak... Hej, no klasická beta proste. Klasická Beta. A to je nejaký MX, či?
Nie, to je endurová beta. Úplne štandardná. Kokos, ale tie tlmiče dobre dojebali, meké sú jak hovado. Pozri na to, jak je to meké, ty vole. Strašne. Jak Honda 300 mi to už príde. Prečo tak spravili? No neviem. Zlatá, musím si ešte kúpiť 2024, čo má mala jednu strunu. Tie dvojtakty sú vždy mäkšie. Nič, musím si ešte kúpiť dvojtak. Ale pozri sa, tu jazdia na tých Alpoch. Factory 2021 alebo 2, jak mám ja mám dvojku, tuším. Normálne vám hovorím všetkým, že motorky idú dole vodou. Kvalitatívne Počúvajte ho. šetria. Normálne nepredávajte motorky, ale nechávajte si ich a len si ich opravujte. A spravite sa ku nim slušne, lebo Čím staršia, tým lepšia. tieto nové motorky normálne, oni zhoršujú stále kvalitu na tých nových motorkách. To vidím na ne, že to je detaily. Proste oni začínajú od detailov, šetriť na detailoch a postupujú podľa mňa ďalej. Každým rokom Oni to sa tak pomaličky sa to zhoršuje. normálne. Tento tlmiš, ty kokos, že to je tak... Vieš, ale keď chceš dodržať nejakú cenu a inflačne ti to ide extrémne hore, tak musíš proste odfajčiť nejaké veci na tom. No daj nejaký balans na tom triálovi. Vidíš, ich držím, hen? Tak aj to aj Filip vie robiť. No. Neviem. No ja som nešťastný z tých motoriek. Toto čo? Počkaj, na taň nechod, lebo sem nabehne ten starý hodník radil z kamery a... Ja si tiež myslím, že to nabehne za chvíľu. To je čo? To nie je pre teba, to je 50-ka, ty. Ukradol niekto veko odtiaľto, hen? Oproti Ultrabi máš aký z toho pocit? Taký. No, už nejaké 50-ky, to nezajímavé. Čo je toto, to je štvorták, ne? Počkaj, nechceš ten test tlmičov spraviť na tomto? Ne, už ne. Toto je štyrtakt? Hej. To je jaká reakciótka, hende? To takto na kameň hodíš a máš po nej. No, toto je také, ten štyrták neviem, no. V tej triálke to je také zvláštne. Ja mám doma tento dvojtaktík, Factory. Prečo to je takú extrémne nechutnú farbu na ten náboj? Ja to nerozumiem. No moja vyzerá trošku lepšie, či? Doma, myslím, Ja že mám stará. taký pocit naozaj, že len kazia tie motorky stále viac a viac. No ja mám vlastne toto isté, len 2 roky staršie od tohto. Neviem, no. Nechce mi to až tak páči. Ne. No ja mám krajšiu. Divnú farbu tam dali. Totálne divnú farbu. A je také moc poplastované. Dosť divné farby sú tu, no. No. Toto je všetko furt rovnaké tu. Ja keby nakúpili nejak lacnejšie farbu a... Blatník je furt taký istý. Neviem, mne sa to nelúbi. Mne sa ľúbi vás fakt asi tá tvoja. Asi je, akože má to podobné veci, ale tie farby sú také... Toto Farby je taká, sú strašne nejaká červené. lacná červená Hej, taká. no presne. Čínska, celé to také nejaké čínske. Nechápem. A toto čo tieto nálepky tu? Neviem. No. A pritom to nie je lacná vec, pozor, toto je akože relatívne dosť drahá vec. Táto nová stojí tuším 8 000 alebo 9. Čak áno, teraz áno. A to oni zobrali túto masku a dali to na ten Alp. Víš, henten tam prúži na hentej motorke tiež. Teraz máš šancu. Toto je čo ty kokos? To je to sedadlo. To som až tak moc prúžil na tej onej motorke. Chlapče, takto vyzerá tá beta s tou homologizačnou sádou. Toto mám doma ešte. Takto to vyzerá. To je strašné. Čo ti dáva? Je na tomto prúžiť? Kámo, toto si chcem vyskúšať, toto je môj sen. Prešlo by ťa to veľmi rýchlo. Hej? Toto je normálne, že triálka so sedadlom. Katastrofa táto sedačka. To normálne, keď chceš mať rytné vredy za chvíľu, tak si sed na tejto sedačke. To je normálne, že zatres. Toto, podľa mňa Talian nejaký kokos má vyšportovanú riť a svalnatú, čistý sval na tej riti a ja neviem, asi to necíti. Chcete mať ultimatnú motorku na vyškriabanie sa na hociaký kopec, tak si kúpte triálku so sedadlom, beta. Pozri sa. To je strašné. Toto má asi 70 kg táto motorka. Treba mať ultimatnú tvrdú vyšportovanú riť, lebo tu chytíte akurát tak vredy na riť z tohto. To je fakt, že... Je to také vtipné, že proste triálka s takýmto svetlom vpredu, s displejom, čo je tu tak náhodne hodený proste. Ale to je normálna triálka, lebo akože... No, to je tá lacná triálka nejaká, no. Kokos. Tá nádrž takto vyzerá špatne na tom. Strašné. To nič mosty, kokos. No, Tu máš takto zadu značku. teraz ma tu len Talian už ide preč. Môžeme si to vyskúšať na to? Môžem.
A to je šortka. No ja mám doma takúto triálku, samozrejme Factory edíciu. A som rozmýšľal, že si kúpim toto sedadlo za pár eur. Pohode. Lebo potom máš vlastne dojazd nejakých 100 niečo kilometrov, 150 možno len. No nie je sedadlo, to je ako keď drevo nejaké. Trestne sa dalo hento. Čo ti dáva to, na čo budem sedieť na tom plaste, čo tam je dole. Au, to je takéto čenké. Bolí ma z toho riť. Ale mohol by sa na to možno takto klopiť alebo niečo, ne? Možno by sa na tom dalo niečo robiť. Neviem, no. Také sedadlo, no. Asi keď si z polystyrenu vyrobím doma sedadlo, to bude lepšie. Ale ten displej je najlepší, ak je tu krivý proste. Barziak. Dobre to je, no. Hodí sa. Tuning.